Prečo máme jazdiť na elektrických autách, keď tieto lode proste nikto neplánuje nejakým spôsobom niečo s nimi robiť? Prvá vec, množstvo emisí. Neviem, či ste videli, myslím, že Financial Times zverejnil asi pred 15 rokmi ten článok, podľa ktorého BBC potom natočilo ten film o tých námorných lodiach. A koľko oni vypúšťajú emisí. Oni spalujú mazut. Áno, a ten mazut, to je tá posledná frakcia, to je odpad vlastne v rafinériách. A v tom filme to bolo povedané dokonca tak, že tento odpad dostávajú tie lodiarske spoločnosti niekedy zadarmo, keď ho nemajú tie rafinérky kde dať, lebo však ho asi nevypustia do mora. Alebo tak to je proste tá posledná frakcia, ktorú oni spalujú v motoroch, ktoré majú 80 alebo 100 000 koní. A tam zaznelo také číslo, že 60 týchto lodí má emisie rovnaké ako všetkých 1,380 miliónov, 1 miliarda 380 miliónov, myslím, že bolo vozidiel aut vtedy na povrchu zemskom, vrátane náklaďakov, autobusov a ja neviem všetkých týchto. Tak 60 tých lodí. A tých lodí bolo vtedy 60 000. Dneska ich asi ešte viac. A do toho určite patria nielen kontajnerové, ale všetky tie tankery a tie paradoxne, tie výletné lode majú presne také isté motory, také isté emisie. Takže prvá vec. Prvý podvod. Áno. Prečo máme jazdiť na elektrických autách, keď tieto lode proste nikto neplánuje nejakým spôsobom niečo s nimi robiť a pravdepodobne v tej doprave to, čo produkuje ten môj 20-ročný diesel, je úplne nič proti tomu, aj keby ich jazdilo všetkých na planete, všetky autá boli takéto proti tým lodiam. Tak potom čo? Však začneme si hovoriť konečne pravdu.